Je tu aj, že veget muzička. To znie tiež, že je to pochvala ranná. Plump napísal niečo podobné. Má aj otázku, to sa ešte opýtame v dnešnom ráne na FM. Hlavne ich neprechváme, lebo ešte polku koncertu majú vlastne pred sebou. Však chlapci. A tá druhá polovica sa začína práve teraz. Fat Kid naživo. Ráno na FM-ku.
Rádio FM.